Zahňadá si boli v 17. júla 1948.
Niekto z vás prišiel neskoro, nepočul Božie slovo, prečo sa prišiel vás, čo sa stávali a počul Božie slovo a to ma viedlo ďaleko až cez celý môj život. Preto som nesmierne povďačný Gospodinu Pánu Baránovi a prosím mu spolubratom, že si tu nás so mnou, a môžem s vami obetovať obetu nebeskému Otcovi ako prvý dar, ktorý on nám dal, že jeho syna obetujeme. Prikázne vám poviem viac, lebo sa pamätám, že v Čakniciach Svetá Omša sa začala o 10. hodine a končila sa o 11. kedy sme počúvali do Svetej Omši toho hľadatého kňaza, deťa, ako bubnoval na námestí. Tak vám ďakujem pekne a budeme obetovať vďačnými srdcami, aby nás nám požehnal, vyslyšal a udržal v sebe viere a tak, aby sme mohli ďakovať Pánu Bohu všetkým srdcom. Sa nehnevajte na mňa, že som taký pekný. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Thank you.
Pán s vami. I s duchom. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva Tebe, Pane. Keď sa Ježiš znovu prebral loďou na druhý breh, zišiel sa k nemu veľký zástup a bol pri mori. Tu prišiel jeden z predstavených synagógy menom Jairus a len čo ho zazrel, padol mu k nohám a veľmi ho prosil. Dcérka mi viera, poď polož na ňu ruky, aby ozdravela a žila. Ježiš odišiel s ním a za ním šiel veľký zástup a tlačil sa na neho. Bola tam istá žena, ktorá mala 12 rokov krvotok. Veľa vystála od mojich lekárov a minula celý majetok, ale nič jej nepomohlo, bo bolo jej vždy horšie. Keď sa dopočula o pánu Ježišovi, prišla k zástupe z pozadu a dotkla sa jeho šiaľ. Povedala si totiž, ak sa dotknem, čo je o odevu, ozdravím. A hneď prestala krvácať a pocitila v tele, že je z choroby vyliečená. On Ježiš poznal, že z neho vyšla syna, obrátil sa k zástupu a spýtal sa, kto sa to dotkol mojej šiaľ? Jeho učeníci mu vraveli, vidíš, že sa na teba tlačí zástup a pýtam sa, kto sa ma dotkol, ale on sa obzeral, chcel vidieť tú, čo to urobila. Žena, vediac, čo za s ňou stalo, prišla so strachom a kvením a padla pred neho a povedala mu, a on jej povedal, dcéra, tvoja viera ťa uzdravila. Choď v pokoji a buď uzdravená zo svojej choroby. Kým ešte hovoril, prišli k nemu predstaveného, z domu predstaveného syna Kovi a povedali, tvoja dcéra umrela, na čo si ustávaš učiteľa. Ale keď Ježiš počul, čo hovoria, povedal predstavenému synagógy, neboj sa, len ver. A nikomu nedovolil ísť za sebou, iba Petrovi, Jakubovi, Jánovi. Keď prišli k domu predstaveného synagógy, videl rozruch, plač a veľké nedávkanie. Vošiel mu a povedal im, prečo sa plačíte na liekate? Dievča neumrelo, ale spí. Oni ho vysňali. Ale on všetkých vyhnal vzal so sebou otca a matku dievčaťa a tých, čo boli s ním, vstúpil tam, kde dievča ležalo. Chytil ho za ruku a povedal mu, Talita kumi, čo v preklade znamená dievča, hovorím ti, vstaň. A dievča vstalo, chodilo, malo totiž 12 rokov. I strhli od veľkého úžasu. On im prísne prikázal, že sa to nikdy nesmie dozvedieť a povedal, aby dievčatu tam jesť. Počuli sme slovo Pánovo. Slovákami rodiny v Amerike, príde ku mne a
znali dobre čitaci.
bol nie, pretože už bol farníkom
tam s tom pokrstili dve deti a hovorí, že príde, tak povedz som sa pýta, či ešte má biblický deň krásne, zavračené pivo, víno, naši plné, že príde raz k nemu, aj načíme na radosť všetkých ostatných. Pýtaj, ďakujem. Dneska ráno, keď som sa modlil, som sa potešil, som čítal v našej knižke v Zbriani krásne slova pápeža Pavla VI. O kňazstve, o Pánu Ježišovi. Tak som sa zaujímil, že vám poviem niečo o tom istom na ten istý nám. Kňaz a kňazstvo sú veľmi pekne opísané v druhom vatikánskom koncile v jednom dekrete, kde sa vyzdvihujú nielen povinnosti, ale aj činnosti kňaza. A bol som nadchnutý, keď som to čítal a povedal som si, že si vezmem aspoň niekoľko povinností. Kňaz, bratia, sestri, ja teraz sa cítim tak, ako v starom zákone nástupca Mojžišov, Jozue, ktorý vstupom do zaslúbenej zeme pozval všetkých Židov, vyvolený Boží národ a hovorí im teda, ja pôjdem s vami do zaslúbenej zeme, do všetkých mení, kde si to rozdelíte, ale vás upozorňujem, aby ste boli dobrí, aby ste zachovali prikázania, a takto slúžili nebeskému Otcovi. A oni všetci povedali, áno, budeme slúžiť, budeme zachovávať prikázania, dám si tejto teda kde. A oni čo povedali? Ja vám neviem, ste čudný národ, ťažký národ, a preto vás upozorňujem ešte raz. A oni sa zopreli a povedali, naopak, budeme zachovávať všetky Božie prikázania, príkazy a zákony Božie. Oni opakovali to isté a povedali, nie, tak budete, ale čo sa mňa týka a môjho domu, my budeme slúžiť nebeskému Otcovi. Tak potom vošli do svätej zeme a slúžili Pánu Bohu svojím spôsobom, ťažkým spôsobom, mnohorazí boli. Pobúrili, opustili Božie príkazy, Pán Boh mi pokápal, pokolal, Pán Boh mi posielal prorokov, potom im ustanovil sudcov a takto sa usiloval udržať ten Boží vyvolený národ na svojej ceste. Vtedy sa im podarilo aspoň čosi. Tak aj ja sa cítim ako kňaz 46 rokov, a sa cítim ako Jozue na prehľadí. A chcem vám povedať, že pôjdeme do kráľovstva Božieho. Že stojím pred kráľovstvom Božím a tiež vám pripomínam, aby ste držali Božie zákony, Božie príkazy, aby sme sa všetci videli v kráľovstve Božom a počujem Duchu, ako hovoríte vy, áno, my chceme ísť za Pána, chceme kráčať cestou Božou, chceme vykonať všetko, čo je na slávu Božiu. A to ma veľmi teší. Tento Pavol VI. V tom premiáli na svojom tom čítaní hovorí, čo si zvláštne. Kňaza Kristus, ktorý si nás povolal, vyvolil, ktorý nás ustanovil a poslal do celého sveta, aby sme boli svedkami a jeho učeníkmi na tejto zemi a vy ste ako Boží národ, Boží, ktorý čaká na to vzkriesenie a Pán posiela nám kňazov, biskupov, misionárov, reholníkov, aby nás udržali aj nás kňazov na dobrej ceste, na správnej ceste, na jedinej ceste, ktorá vychádza od Pána Ježiša Krista. Bratia, sestry, raz prišiel jeden
mladý člověk, pán Ježíšovi, a pýtá se ho, učiteli dobrý, co mám robit, aby se mám život večný. Židia o večný život a preto se ho pýtá. A pán Ježíš mu povedal, zachoval príkazy, a on hovorí, ja už to robím od svojho detstva. On mu to ďalšie, čo si povedal. Tak aj vy, bratia a sestry, máte počuť sus kniaza, tie Božie príkazy, tú Božiu vôľu, aby ste kráčali po ceste Božej a aby ste mohli povedať tohto kráľovstva Božiemu. Ale ten pápež nám povedal, čo si krásneho Kristovi, ktorý má úžasnú tú lásku k nám, že sa stal človekom. Keď Pán Boh stvoril prvého človeka, stvoril ho na svoj obraz. A čo sa stalo potom, to je tragické, od Adama až po začiatku nášho letopočtu. Keď nám poslanie prorokov, keď nám poslal svojho jednorodinného syna Ježíša Krista, ktorý sa narodil v Betléme, a on nám ukázal svoju nekonečnú lásku k nám. Povedal aj slovami, nikto nemá väčšej lásky ako ten, ktorý položí svoj život za svojich priateľov. Teda najväčšia láska spočíva v tom, že on sa dal priviť na kríž, rozsial svoje ruky, aby nás objal, ale urobil si nás svojich bratov a sestry, deti Božie a Boží národ. Bratia a sestry, ten pápež poukázal na tú nesmiernú lásku Krista Pána, ktorá nás všetkých musí zaujať, ktorá nás všetkých musí naplniť naše srdcia a my sa máme rozhodnúť, čo si robil svätý Pavol. Svätý Pavol bol Žid, bol farizej a pán Ježiš ho obrátil na ceste do Damašku, keď spadol a začal hovoriť tie krásne slova, Pane, čo chceš, aby sme urobili? A mu pán Ježiš povedal, on sa obrátil, nechal sa pokrstiť a bol jeho najväčší apoštol, lebo viac napísal ako všetci ostatní spolu. Tento svätý Pavol mal krásny text, krásne slova, ktoré vyplývali z jeho veľkej lásky k pánu Ježišovi a pýtal sa, kto má zachrániť, kto nás odlúči od lásky Kristovej, tak kto nás môže odlúčiť od pána Ježiša. A on hovorí, ani smrť, ani bolesť, ani prenasledovanie. Nič nás nemôže odlúčiť od lásky Kristovej, ja si vzorím za mňa, ako žijem za mňa. Preto aj vám ja sa pýtam, kto vás odlúči od lásky Krista Pána? Nič. Ani prenasledovanie, ani smrť, ani chudoba, ani chorobina, ani nič, že si zachovali svoju vieru a také lásku, Pánu Ježišovi, čo je veľmi potrebná vec. Drahí bratia, Kristu, čo žiada od nás Pánu? A hovorí jedna kniaza starého zákona, len to, báť sa ho, kráčať po jeho cestách, milovať ho a slúžiť. Ten náš kresťanský život, predstavil Kristus Pán, ktorý vyplýva zo starého zákona. Veľmi krásny, ale Pán Boh na to prikázanie aj povedal, kde sú ľahké, prevenuje je ťažké. Však kto ľúbi, kto má lásku, môže všetko prebáhať a môže žiť krásnym životom. Či ste mladí, či ste starší, či ste zdraví, či ste chorí. Ja keď som šiel, som sa zlomšil ako starý človek. Nie, že som starý, ale som dostatko porážený. Takže trošku som sa zlomšil. Posledný krát a mohol som prísť do kostola.
злостаний там служити до святого Божа. Борсом там робить канати на тих містах. Заложили сам словенську парносу. Та слова там сам зроважили. Зачав сам підпісляном у Босмо на Западі. Там було нас 14 грудей святе Йоші. A keď som odchádzal v 16. roku, vyše 400 rodín, pantrel v farnosti, pociliaci 4000 Slovákov okolí Vancouver, žijú, ako tí, ktorí vychádzajú do kostola, môžu povedať, že sa bojú Boha, že slúžia Pánu Bohu, že milujú Pána Boha, a to je na radosť kňaza. A musím vám povedať, že 14 slovenských farností v Kanade, grécko-katolíckych a rímokatolíckych. Pred mesiacom po vysvetlení sa kňaza jeden grécko-katolík a z našej farnosti máme 4 povolenia. Pán Boh si vyvolil 4 duše, máme tam jedného jezuitu, pane Kolarčí, ktorý je slávny biblista, profesor, múdrejší ako ja, samomčil, máme nám sestričku, ktorá je doktorka, učí nám v jezuitskej univerzite v Tokiu, v Japonsku, potom máme tam jedného mladenca, ktorý je mladý vysvetený v Amerike, ako najkrísnejší mladý, Štěrko. A takisto máme v Německu jedného klerika, ktorý je má rokovú kňaz. Zo 14 je teda máme jeden kňaz, ale sestričky aj nemám nikto tam. Len z našej pánosti, lebo sme sa venovali úsekovskému srdcu Ježišovu a naša pánosť bola založená na pobožnosti a na prístupu úsekovského srdca Ježišovu. Chodieval som ako misionár za 5 rokov na východe a navštevoval som Slovanov deň slovenských kostolov, ale aj v kostoloch anglických a francúzských, kde žili slovenské spoločenstva, tak po 50 rokov, po 50 ľudí, po 100 rokov a tak ďalej som všetci prizvukoval. To, čo pápež povedal a čo je písme svatom, slúžte Pánu Bohu, modlite sa a nebojte sa, žijte tak, ako vám Kristus Pán prihľadza. V Amerike tam bolo mnoho slovenských farností vyše 300, kňazov bolo vyše 600, ale to bolo pred 100 rokov. Teraz už je mnoho kostolov slovenských bez slovenského kňaza, bez slovenského Božieho slova v slovenčine. Takže my sme aj tam podievali a veriaci sa veľmi tešili, že sme pevnou slovenčinou rozprávali, kázali Božie slovo. O mnoho raz oni museli kňaza odhrali, pán Paránu, pán Karla, to sa po slovensky ináč povie, to je naša malá léka. Mám dobrú mamičku. A pekne rozprával po slovensky a pojel sa stále po čakticky prudom. A mi povedal, mama, ty sa tam nepovedal. Uvedal, že na konci dne na svojej mamičky a tedy. Tak aj ja som sa nemal obrovať našej nene, ja sa mal veriaci, aby boli peknú slovenčinu, aby sa tešili, lebo Pán Boh nám zvolil Slovákov, hoci je prvá rozpráva, aj vám veľkú lásku, ktorý je otec. Som povedal, že príde ešte raz, aj do Čakvíc, aj naši, naši nemyslí, naši dobrí
chlapcov z rodiny, jednému sa majú syn otec, hoci som nesvedčený a zamietaný dali mi dovolené, aspoň som bol zapísaný, že som majú syn otec. Vrátim sa do Mneša, vrátim sa do Trnavy, vrátim sa do Bratislavy, aby som si odniesol veľkú lásku v svojej vlastnej svojom národu, čo je nám dnes Pavlom svojim slovám, zostaň s domom až do smrti, čo je najkrajšia vec. Teda teším sa veľmi s veľkou radosťou, že som mohol prísť a som bol tu na pokrstenie, mal som s vami príjemný a počul som časté Božie slovo, vlastne každú nedelu, lebo môžem povedať, že som nikdy nevymýtal v nedelnom slovo Božie. Otec i mama nás stojili na tom. Za nás otec každú nedelu do kostola, modlili sestry i mňa a tak nás o tom vychovali. Mama sama vievala, ešte nemohla len v druhom stave a sa modlila na Pane Bože, daj mi syna. Ale Bohu, tebe pozvedem, ja by som sa napriazol. To by napísal, keď som bol vysvetlený za kniaza v Ríme. A prišlo mi na sebe to, čo povedal chlapče, keď ideš, chod, ale sa neopováš vrátiť domku, lebo ti je od mňa hlavu, ako svedená, ale od Patrížica prišla na pomoc. Nebo nebudem si to nepovedeť za to, hovorím chlapče, ty máš dobrý hlas, krásny hlas, ty sa musel počeliť, čo čakaj skupnosti. Tak sa ja mu to neviem, ale ne, lebo počujem som seba. No a hovorím, že sa prišiel, tedy si kázal teda na 2 hodiny, sveta naša hodinu, ja vás nechcem tak dlho zdržať tu na to. Ale čo som chcel povedať, povedal som vám, aby bol Pán s vami, aby ste báli sa Boha, aby ste kráčali v jeho cestách, ja ho milovali, slúžili a tak do neba prišli, kde sa spolu uvidíme o Pánu Ježišu. A pekne máte za, že som si poplakal, mám také veľké srdce, ako chlapec som chodil s tou sestrou na pohreby, a bol som prvý z ňou, ktorý sme začali plávať. Mám sa hlavu na zámestno, mám také dedictvo. Povedali mi ľudia v Kanade, že by som si mal zmeniť meno, že sa mám nevolám sa Páter Lacko, ale Páter Plačko. Lebo tam jedna babka, ktorá ma východňanka žila, ona bola grekokatolíčka, a nosieval som každým pokerom svaté vnímanie jej manželom a hovorím padernú východňankalom, musím ho povedať môj žiadosť. Keby som tam nedaj Bože zohrela, tak chcem mať na pohľadňu na pohľadne Petrovo kniazov. Jedného ukrajinského grekokatolíka, že tak pekne spieva, ako ani nikto počuje. Potom chcela mať pohľadne dáča, Jezuita, veľký kazateľ, ktorý slúži svatou omši, spieva a káže ako svatý Michal. A hovorí babička, prečo ste tu potom mňa do Trenice vypadali v chvíli, kde ste tak šumne plakáť. A potom babička zomrela, ja som bol po Vincove, padre Žáka bol na Faráro a bol februári zvonera boli veľké závody, snehové na ceste, aj cesta hrázká, či jak sa to stupila. Tam sa bola zavňaná, tak prišiel aj z vierských nás, ktorí boli
spievo anglicky modlávaní svaté požiadam pohľadu a ostatné veci. Teda vám ďakujem, že som sa dožil tejto radosti a spolu s vami obetujeme túto svatú omšu na poďakovanie, že po 48 rokov môže byť s vami však na druhé miesto pred 61 rokmi, ale tí, čo vám prišli navštíviť k mojim sestre, ktorý vám tie naše mojich bratancov, manželky a ostatní vzali, že sa pamätali na mňa a veľmi som aj zbadal, ktorý som zbadal, že sa podobnú na svojich rodičov alebo na svojich mužov, ich deti, tak dali na tamto pekného teže tej košeli, šiel z kovánka, ste to a hovorím, že celkom tak vyzerať ako jeho otec. Jeho oca som videl v Košiciach, mám tam sú 40 rokov, ale on sa celkom podobal, lenže nie je taký, ako jeho otec, nemá to ako všetky vlasov okolo uši. Keď som sa ho pýtal, že prečo on, jeho otec, to má také pekné vlasy čierne, a má ešte všetké vlasy, že to má od vnúcovstva, nie zo staroby, ale od vnúcovstva. Takže on je tak veľký vnúcovstvo, ale sa usmiem a som rád, že je ešte. Tak Pavo, vám sa dať, že som mali trpezlivosť, vypočuť vám, aj keď nemám tú silu, a už teraz sa zlepšie cítim. Vtedy si, keď sa vyčili pred dvoma rokmi, tam z Vancouveru, som povedal ľuďom na začiatku, keď ja uvidíte, že pláče, že mi príde ľúto, že mi hrdosť stisne, vtedy mi začal kráte a budem sa vrúci. Tak čakajú do toho, ako sa pomáha. A tu som nechcel do našej, ale sme boli Božia. Netreba kniaza pozbudzovať, ale kniaza pozbudzovať vás. Tak Pán poslal, Pán vás požehná a dovidenia tedy v budúcnosti. Pochválim Pána Ježiša Krista.
sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zalúbila Bohu Otcu všemohúcemu. Thank you.
Kristovi, Kristovi, Maši Bože, Oče všemohúci,
modlíme sa, všemohúci a večný Bože, ty vnúkáš každý dobrý čin a pomážovaj uskutočniť. Pre túto svetú obetu daj mi silu žiť podľa Tvojej vôle a za Tvoju pravdu, aby s domom a príkladom vždy som ukazoval veriaci cestu k Tebe, ktoré Krista nášho Pána. Drahý oltárny spolubrat, otec Vilián, drahé bratia v kňazskej službe, milé sestry a bratia v Kristu. Toto sú akoby také primície. Veď toto je deň, ktorý učinil Pán. Raduje sa a teší sa celá čachtická farnosť. Aj z Čáskoviec, Podolia, z okolia sú tu veriaci, ktorí chcú takýmto spôsobom vyjadriť ten pocit radosti a šťastia vo svojom vnútri, vo svojom srdci, že ste mohli privítať svojho spolurodáka. A ja sa teším, lebo som tejto farnosti pôsobil 10 a pol roka. A ďakujem sestre otca Viliama, ktorá ma upozornila v liste už dávnejšie a pozvala na túto milú slávnosť. Ja som to zdelil otcovi dekanovi Banásovi, aj ten bol ochotný prísť, aj otcovi doktorovi Žákovi v Bratislave. Aj som povedal termín, kedy to presne bude, ale iste nemohol prísť na túto slávnosť. Iste mu prišlo niečo súrne, vážne do cesty. Lebo sa tešil na tento deň, že sa spolu tu nám stretneme. Aby som chcel povedať z tohto miesta, som zaopatril nebohého otca, nášho pátra, vyslúžil pohrebné obrady. Potom aj matku som chodieval často na prehliadky spovedávať. Aby som ešte chcel pripomenúť, že keď dostala list od svojho syna, misionára, kňaza, prvá cesta ju viedla na farmu. A tam so slzami radosti čítala tento list kuchyni aj mojej matke. A oni sa vedeli mnou porozprávať, aj dve hodiny spolu sedeli a zdieľali si svoje duchovné zážitky. A jedno je krásne, čo otec pripomenul. Keď bola jeho matka požehnaná, stále vtedy obetovala to dieťa Pánu Bohu. A vy, drahé mamičky, ktoré čakáte dieťa v požehnanom stave, alebo aj mladí, ktorí raz budete otcami, matkami, detí. Aj vy si zoberte také predsavzatie. Už vo svojom živote, keď bude nosiť pod srdcom dieťa, chcem ho obetovať, zasvetiť Pánu Bohu. A to je krásne, veľmi dobrušné od matky, keď je takýmto spôsobom Pán Boh to, čo dostala, veľmi dobrušne dať. Pane Bože, dávam Ti to dieťa, keď sa narodí. Chcem ho zasvetiť Tvojej službe. A iste Boh, takýto veľmi dobrušný dar matky otca vyslíši, ako aj v tomto prípade a v mnohých prípadoch na Slovensku a na celom svete. Otec, o 4 roky budete mať, keď Pán Boh vás zachoval pri živote zlatú svetú omšu. A ja už teraz vás prosím, aby ste sa dožili, aby ste, keď budete môcť, ešte prišli sem a tu nám by sme oslávili to krásne zlaté kňazské jubileum. Ale keď Pán Boh inakšie zariadí, chcem vás prevádzať všetci svojimi modlitbami, obetami. Nech vás Pán Boh živí do tej roky. Pán Boh vzal. Drahý dostojný Páter Viliam, milí otári, spolubrate, drahí bratia, sestry, milí rodáci. Ja by som chcel sa podeliť s vami, môžem tu
A teraz určite z ruženej vie, aby je rozhodnutie vchádzal v krám. Spomínam si na môj prvý vstup ako kniaza a bol som celý bez teba, pretože tu, na tomto mieste, sme zazistili to povolenie. Určite povolenie ja. A som rád, že práve tu vnímané kniaze žijú z tejto krámy, sa mohli práve tie odpovedky stretnúť. Ako otec Bronislavu spomínal, aby si mal matky. Naozaj i moja matka ma opetovala Boh. A Boh vypočuje to. A to bolo vždy v srdci každej matky, ktorá nám povedie svoje dieťa, povedie Boh si vypočuje. I keď matka zostala sama, nepozerala na moje štíty, nepozerala aj na to, čo je stará, ale od tých, tak povolila matka o zemi mama, tak povolili mama, kedy často svojí mama. A preto chcel by som tú slávnosť ukončiť prosbou, aby sme nezostali dvaja v tejto slávnosti, ale pre všetkých mladých, ktorí teraz sa sprevádzali, že Boh práve pretože tu boli v tejto chvíli, kde mi ešte prosovať a prejme, že mi prosí, určite niekoho, povolať niekoho, aspoň jeden chlapcov, aspoň jednu zviečňa, aby sa zastredili nám Bohu. Aby mohli pokračovať to dieťa, ktoré sme sa začali. Preto ešte raz chcem popriať veľmi na mňa. Veľa zdravia, Božieho Božia, radosti z svojej najvyššej kultúry. A keď sa vráti nám ďalej od zámore, aby čas sa na nás spomínal.
grande fede, keď zasiahol to strašné, nesmieš sa vrátiť. Práve vtedy, v 50. roku, sa tu na Slovensku narodili niekoľký budúci zvyky. Tá obeta opustí všetko, opustí oca, opustí matku, naozaj všetko. Tá už vtedy prinášala ovocie, keď sme si to rozdávali všetko. Ďakujeme Pánovi, lebo je dobrý, lebo i v tej rodine návratu vykonáme mnohé veci, ktoré nás zázraky. Takže za to všetko, čo ste vy cez našu spoločnosť pre vás nesporovatne urobili, vám iba Boh, ktorý je dobrý, môže zaplatiť. V tomto týždni bude sa Svetlomša vymodiať Božšom roku. Lebo určite školského roku končilo sa na Svetlomšom roku. Požehnaj nás, Pane, požehnaj tieto dary, požehnaj všetkým, ktorí nám ich pripravili, daj chleba tým, ktorí ho nemajú. Priprav nás pre večnú budúcu hostinu, Pane, buď našim hosťom. Amen. Daj tým, dovolte, aby som privítal aj pri tomto predstretom slávnostnom stole nášho drahého a jubilárna poslanie Bohorúbilenu, jubilí a nebol ku nás v Sladovke, v Čaticiach, v Čašickej pôde. Sme radi, že sme sa mohli takto všetci takom dobrom zdraví potešiť sa z našich zdraví novátov dňa v Čašti, našich zbogatov v dňastve. Iste, by tu boli radi aj radi rodičia, ale aspoň duchu si na nich teraz spomenieme. Odpočnutie večné daj im Boh, Pane, svento večené mysli jedine odpočívajú vo svetom pokoji. Amen. A teraz nás môžajú, ktorá sa pripijeme na zdraví, aby žil dlhé roky, to som tak, aby sme nás spomínali na to. Thank you.
Ďakujeme ti za všetky rozlišenia, ktoré nám udelili za spýtnosť z teba dobrého pastýra. Ďakujeme za všetky svetlá oče, ktoré udelili v obetovým vojnom spojení spolu a uvierení našich dnech. Ďakujeme, že Pane, za všetky svetlá príjmania podávajú na pôsobnú zvukanú príjmanú. Ďakujeme za všetky zvinnosti, ktoré nám udelili v mojich príjmaní. Ďakujeme za aženané svetlá slova Božieho, dosývaných nejakých krámov a škol. Ďakujeme za každé dobré slovo, na plné ľudia a politiky, ktorý ťa Thank you.
a ja prospievam slovo pri Bohu. Večný rok na dnešný výsledek. Ty sám si odešli, ktorý si praješ, aby ti slúžili ako tvoji kniazy. Aj náš leda, ja zvedňam očom tvoje volanie. Pochopil a chcel napriek mnohým uskladovať do mňa tvoju vôľu. Na tom je tvojho živou radosť a vierou, veľkou hodnosťou pre tebe, rozhodnou láskou k tebe a tvojej svetej cirkvi. Pravou hodnosťou za spásu duši, veľkou úctou k najsvätejšej sviatosti a tvojej požehnanej láske. Svojím svätým duchom si ho vedol v ťažkej a zodpovednej úlohe. Požehnaj jeho námahy, aby tí, ktorí slúžili na zemi, boli v nebi svojou radosťou. Že budú veľmi
zjavenie, že im sa to nepodarilo, čo sa podarilo mama. Ale poviem, že to sú také dievčatá z našej dediny a preto vám ďakujem za to všetko a zostan teda aj pani Ježišovi, pani Marii z Svätej Cirkvi až do konca svojich životov, ako som to povedal v kázni. Pán Boh vám zaplatí. Pojďme.